História športu v meste Humenné sa začala písať už na prelome 19. a 20. storočia. S narastajúcim počtom obyvateľov mesta narastala aj potreba športového vyžitia v Humennom. Teraz sa pozrieme bližšie na humenský futbal. Pamätám si, že keď som nastúpila ako primátorka v roku 2011, tak futbalové kluby tu boli dva. Jeden už bol v 3. lige, ale to až po mojom nástupe o rok postúpil zo 4. do 3. ligy. A druhý bol v 7. Prvý klub bol zadlžený finančne. Pamätám si, ako nám chodili ľudia na zastupiteľstvo, že nemajú poplatené autobusy, že nie sú povyplácané faktúry za teplo, za energie a podobne. Zdalo sa mi veľmi rizikové takýto futbalový klub presunúť buď pod mesto, alebo nájsť ľudí, ktorí by sa o neho starali. Keďže sme chceli nejakým spôsobom, aby hlavne deti a mládež mali istoty, že teda klub bude fungovať, že budú tréneri vyplatení a že niečo nastavíme, tak to muselo byť jasné, že musia tam byť ľudia, ktorým dôverujete. Tak sme spolu s ľuďmi, ktorí dnes vedú futbalový klub, požiadali o preregistráciu klubu zo 7. ligy. A dneska zo 7. ligy môžem povedať, že splnilo sa mi to, čo som ľuďom sľúbila, že ak bude končiť moje volebné obdobie, tak budeme rovnako v 3. lige, ako bol klub, ktorý bol rovnako predtým v 3. lige, ale kde sa vtedy spomínali dlžoby plus ďalšie nepovyplácané faktúry, o ktorých možno nikto nevedel, pretože do účtovníctva mal možnosť vstúpiť iba súkromný subjekt, pretože to bola SROčka. A tak sa teším, že sa nám podarilo tento futbal nastaviť. V súčasnosti máme veľa výhod, dá sa povedať. Mesto nám zabezpečuje regeneráciu, ktorá je zabezpečená správou rekreačných. Využívame bazén, využívame sauny. Minule sme mali zabezpečené masterské služby. Financovanie je na veľmi dobrej úrovni. V súčasnosti mesto disponuje troma multifunkčnými ihriskami, detskými ihriskami, mestskou športovou halou, futbalovým a zimným štadiónom, 11 antukovými ihriskami a rôznymi ďalšími školskými športoviskami. Dneska máme viac detí, ako to bolo predtým. Už je okolo 300. Keď sme to prebrali, bolo ich 100. Tie deti začínajú mať väčší záujem, lebo v podstate hrávame tu najvyššiu regionálnu súťaž, najvyššiu súťaž na Slovensku. Už sa nám tie počty detí veľmi pekne zdvíhajú. To znamená, že napríklad vo vekovej kategórie do 8 rokov už máme 50 detí, čiže tie deti sú rozdelené na dve kategórie, čiže v podstate máme plynule od 7 ročných 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a potom máme, ako sme spomínali, kategóriu U17 mladší dorast, U19 starší dorast a od tejto sezóny, ktorá teraz prebieha, máme v podstate už pod svojimi krídlami aj dievčatá do vekovej kategórie 15 rokov. Majú istotu. Majú istotu, že ak naozaj vedenie mesta bude dobre pokračovať, ak bude dobre pokračovať hospodárenie mesta, ak budú v klube ľudia, ktorí tento klub ťahali, ako sa povie, úplne zo dna až do 3. ligy, takže nielen, že budeme hrať 3. ligu, ale vieme, že aj U15 už hraje 1. ligu, takže to bude postupovať naďalej. Je to zložitý proces, ale nám sa to podarilo. Ja som prišiel do klubu pred 4 rokmi. Za ten čas musím veľmi pochváliť, ako sa klub vyvíja. Každým rokom to je lepšie a lepšie. Takisto štadión, všetky tie podmienky. Hral som vo viacerých kluboch aj na Slovensku, aj zahraničí. Musím povedať, že tu som veľmi spokojný, lebo naozaj sa snažia všetci ľudia na svojich pozíciách, robia maximum. Sú mesta, ktoré možno mali viac šťastia, že našli ľudí, ktorí boli od začiatku tak oddaní veľmi futbalu, ako sú napríklad Michalovce, ale sú mesta napríklad ako sú Košice, kde futbal padol basketbal. Sú mesta, ktoré vlastne teraz padla prvá liga v Prešove, hokej. A vždy je to podľa mňa o ľuďoch, vždy je to o tom, kto to vedie, kto má k tomu aký vzťah a koľko je na to finančných prostriedkov.